To by malo ísť nejako jednoduchšie. Zistíme ako. No, takže predtým, než tam nasadíme tú gumu, by sme mali pre istotu troška, aspoň s nejakou jarou alebo s niečím, namazať okraje, kde bude to guma, tá guma osadená, aby tam potom lepšie držala a aby sme mali istotu, že voda nepresakovala. Takže to máme. Nastavíme, nech tam pasuje na diery. A ideálne bude, keď tieto diery, čo sú tu, budú pasovať na tento úsek. Pretože tam majú byť. Kvôli tej odtekajúcej vode. Takže problém je ten, že v tejto časti je to toto. Dosť tvrdá guma. Neviem tam dať tú gumu. No tuto je to super, tuto už nie. Toto mi tu vadí. Táto tvrdá guma tu je. Dobrá vec to je na to, že keď tú gumu vyberám, tak ju potiahnem a mám ju vonku. Lenže teraz je taká tvrdá, že neviem, čo s ňou ďalej. No nakoniec som tú práčku musel odsunúť a dáme dole horný kryt. Horný kryt dáme dole asi takým štýlom, že dáme dole tento šroubík. Jeden. Poď von, keď sa nebojíš. To je jeden a takisto bude druhý aj niekde na druhej strane. Niekde tuto. Vyťahneme ju zo zásuvky. Rozobral som celú pračku, ale myslím si, že teraz už mi nič nebráni v tom, aby som to tesnenie aspoň z tejto strany mohol dať. Treba to troška namazať. Kto nemaže, ten nejede.
Ja som to celý čas dával zle. Takže hlavná vec je to, že tuto, táto guma, čo je, ešte ide aj sem a zapadne až za druhú zátku, čo som vlastne zo spodu nemal šancu nejak chytiť. Takže to zapadne až sem a zároveň toto, toto musí zapadnúť medzi bubon a takisto vlastne z druhej strany, len keď sa na to pozriete zhora, musí to zapadnúť až dovnútra, tam. A tam je ešte miesto na to, aby som natiahol strunku. A to som teraz sakra zvedavý, či sa mi to podarí. Takže túto strunku tam budem musieť nejak natiahnuť. A som veľmi zvedavý, či sa mi to podarí. Tuto sú nejaké dve zátky. Možno, že slúžia na volačo. A čo keby sme prali odteraz ručne? Čo to je malinká strunka, jak to tam narvem? Jak? Zlá struna, nemám ťa rád. Tam pôjdeš. Ja sa o to postaram. Dámy a páni, spravil som to.
Úplne jednoducho. A sám. Sám a jednoducho. Toto by sme mali. Prípite na moje zdravie. A teraz už len poskladať. To bude sranda. Nemusím spať, idem iba na nočnú. Že by takto? Presne tak. A teraz čo? No, môžeme doťahovať. Môžeme nejaký ten bordel poutierať, čo tu ostal. Po prášku. Je to až také hrozné. Ale už keď to má dolu, tak už to vyčistíme. A ideme na tesnenie.
Posledná vec, čo nás čaká, je natiahnutie tejto strunky. Teraz si dáme do zásuvky.